vypracovanie pracovné náplne je ten vždy ten človek, ktorý je zodpovedný za tú danú prácu. Ináč povedané, že ak vy máte pod sebou nejakého človeka a od vás sa v podstate očakáva, že ten človek bude mať nejaký výsledok, za ktorý ste vy ako šéf zodpovedný, tak vy by ste mali dať tú pracovnú náplň. A keď nemáte tie informácie, lebo niekedy sa stane, že tie informácie nemáte, lebo ste šéf, ale proste tomu nerozumiete, tak mu budete asistovať tomu človeku v podstate pri tej pracovnej náplni, ale vy ako šéf sa ubezpečíte, že tá pracovná náplň je v podstate v súlade s vašimi cieľmi, účelmi a to všetkým. Ja som si napríklad, ja mám zlatnícku diálňu a dal som si zlatníka, ja som narovno povedal, ja som zlate vôbec nevyznám, vôbec sa nevyznám v tom, ako by mala vyzerať zlatnícka diálňa. Proste ty si to na to, aby si zostával kvalitnú zlatnícku diálňu. To je celá záležitosť. Samozrejme, že ako si vybrať dobrého človeka, keď idete do oblasti, ktoré sa nevyznáte. No tak ja som to robil tak, že som robil pohovor, kde som si zavolal pred seba asi 7 zlatníkov a každému som dal rovnaké zadanie. A ten, kto mi povedal proste tú verziu najpravdivejšiu, najracionálnejšiu, tak v tom danom bode som si toho človeka vybral a tým ostatným som povedal, že ďakujem pekne, nemám záujem. Čiže som sa ich nehal vyškoliť tými ľuďmi, ako by to malo byť, a dal som to tomu človeku, ktorý v podstate mal takúto najrozumnejšiu variantu. Ten najrozumnejší variant. Prišiel mi človek, ktorý mi povedal, že keď si mal zlatnícku diálňu, potrebuje zainvestovať, ja neviem, 4 milióna do týchto strojov a to na toto, a potom ďalší človek povedal, že proste chceš vyrobať tento produkt, ktorý si mi tu ukázal, lebo ja som povedal, že toto je produkt, ktorý chceme vyrábať. A zostane na to v podstate technológiu, ako to sa dá robiť, aby si vedel vyrábať takúto kvantitu. A jeden človek mi prišiel s riešením za 250 tisíc, ďalší človek mi prišiel s niečím iným, ale videl som, že každý ma lakoval na cene a ten jeden mi povedal, že za takúto cenu to viem vyrobiť. Ja som to dal vyrobiť, ja to vedel vyrobiť v tej cene, ale oni si to chcem. Nie? Ale tí ostatní vždy sa snažili to nejako aj takto akože dávať do nejaké pozície nevýhodné. Ale tým, že som mal 7 rôznych výpovedí rôznych ľudí, tak som si vedel medzi nimi porovnávať. Aj keby som si nehal len jedného človeka, tak som ako stratený. Čiže ako personalista alebo ako šéf urobím to isté. Niekedy beriem nejakého človeka na pracovnú náplň, možno sa v tom nevyznám, nepoviem akože presne, ako to má spraviť, ale aspoň mu dám nejaké zadanie, a čo chcem, aký produkt, ukážem, alebo nechám si od neho vypracovať riešenie a posledný človek mu povedal takto a porovnám si informácie a on si už potom zostavuje tú pracovnú náplň. On, jak ja mu to dám, akože zadanie, chcem, aby si mu vypracoval ten postup.